Beky, povedz, že prasiatka. Prasiatka. Ešte raz. Prasiatka. Prasiatka. Ako robia? Kvik, kvik, kvik. Ako sa voláš? Ako sa voláš? A ako sa povie táto po anglicky? Daddy. Daddy. A mama? Mommy. Mami. A ako počítaš po anglicky? No? Ako počítaš po anglicky? Ako. Ako počítaš po anglicky? Ako. No Ako. počítaj po anglicky. Ako. Ako. Ako? Ako. A ako počítaš po anglicky? 1, 2, 3, 5, 4, 6, 5, 7, 6, 8, 8, 9, 9, 10. Šikovná! A ešte raz povedz, že prasiatka. Prasiatka. Dobre. Čau. Prasiatka. Prasiatka. Papa.